Strihaj, prilep, namaľuj, zasaď, uvar, vyfarbi. Janka a Tomáš majú vždy pár skvelých nápadov, ako urobiť svet okolo seba o niečo krajším. Stačí len pár šikovných rúk, štipka fantázie a chuť pustiť sa do toho. Hraj sa a vytváraj hračky aj maškrty v zázračnom ateliéri. Každú nedeľu ráno na Jednotke.